Adventný kaverdár. Tajomstvo. Veda, uvažovanie alebo alchýmia múdrych môže dosiahnuť prah tajomstva, ale nemôže ho prekročiť. Bolo by však úplne nespravodlivé povedať, že tajomstvo existuje len preto, že ho nedokážeme kodifikovať vlastnou silou. Sme ako novonarodené deti, ktoré sa pozerajú na svet okolo seba a zbierajú dojmy, vnemy a drobné logické súvislosti bez toho, aby skutočne porozumeli väčšine vecí, ktoré majú pred očami. Novorodenci sú príliš malí a ešte príliš málo schopní skutočne vstúpiť do vedomého vzťahu so svojou matkou, s otcom, s ľuďmi, ktorí sa s nimi maznajú, s farbami, chuťami, s potenciálom sveta, ktorý začali obývať. Pred tajomstvom sme presne ako novonarodené deti. Môžeme získať nejaké skúsenosti, nejaké vnemy, nejaké záblesky uvažovania, ale väčšina zostáva odrezaná od našich schopností. Plazíme sa v širokých priestoroch sveta a zdvíhame hlavy, čo symbolicky vyjadruje naše ľudské snaženie ísť ďaleko v otvorených víziách. Ale medzi zdvihnutím hlavy a letom je obrovský rozdiel.